Ja sa volám Marko Sár, som na seba veľmi hrdý, počúvaj môj vybané rímy. Jau, a tu je Gogo, jau. Niko, Marko Sár si to užíva s Gogom. Čo si myslíš, že... Nenatáčaj to! Voči buď! Koko! Pak a má tu vyjebaný kokoti! A poďte mi obyčaj. Ja som rap, máte poď! Jau! Napíšu skladby. Toto je škola repu, takže počúvajte a sadni si a fajč trávu. Ja fajčím. Preto sa majú taký zvuk. Radia! Ja som vyjebaná mafia! Ja tam si idem hľadať mafiu. Vyjebaná Vanessa! Ja som rap, a vy ste kokotí. Mňa dáš, idepnú sa dáš? To je strašne rýchlo spievajte, ja neviem. Repovať! Petubal! Gec! Na veľkou reper sa nehraj! Ženaj! Znova! Si fake! Máš Piri je tu na sezónu, lebo nevie ani repovať, je vyjebaný monopol, ešte bude na mňa niečo hovoriť, ten vyjebaný Gáro. Máš Piri je vyjebaný žebra, ani nemá ani na chleba. Rabi je vyjebaný žebra, tam toto na YouTube, aj s Gogom, počúvaj môj kontakt, daj na to, Gogo. A Vanessa sa tu pojebe do ulici. Jau, je. Ty feťak pojebaný, ty peňazí. Ramon. Skúl, ty hajze pojebaný. Nerech sa toho jebu, lebo uvidíš, čo s tebou spravím. Ja ti poviem Rabio. Rabi je paro... Daj takto ruku. Yeah. Rabi je paroháč, jeden vytetkaný. Ty ktorý nevie ni repovať, jeden tu je jeden rok, ja som tu 4 roky. Toto je reper, Natáčaj ho. Hej, ja som reper, na mňa to natáčaj. A toto je reper. Natáčaj to. Aj toto je reper. A ten malý sa mohli. V Durici. Ty hajzel. Toto keď si nepustíte, tak budete zabití. A číta knihy. Už ide Rosaldo. Rosaldo nasleduje. Rosaldo. Rosaldo nás utiekol. Čávez, poďme. Zavri dvere. Kali. Ty kolo Maďar, ty fašistický. Ej! Ty trojťoš, vyjebaný. Afetovali. Poznáte Adolf... Hej, počúvaj, toto chcem povedať. Počúvajte Adolfa Hitlera. To som ja, Adolf Hitler. V kokoti. Pak a má sú vyjebaný kakati. To je všetko. Uvaša.